Českí kamarádi a bratia. Ja vás pozdravujem, lebo strašne veľa ľudí z Českej republiky ma sleduje, takže ďakujem pekne za vašu priazeň a mohli by sme si zaspievať, aké je to hezké, dva kováži v mieste, dva a dva kováži na rinku, na rinku, na rinečku. Česká republika je od odchodu Babiša vlastne veľmi postihnutá. Postihnutá v tom, že vládne tam absolútne neschopný, až by som povedal miestami priblblý prezident, ktorý ledva vie rozprávať a ledva sa vie vyjadrovať. Jedine, čo mu niektoré dámy žerú, sú jeho prešedivelé starecké vlasy, ale samozrejme ako osoba, ako štátnik je absolútne tento ujo neschopný. No, treba povedať, že Česká republika horšieho prezidenta zatiaľ ešte nemala, to teda Havel bol naozaj otrasný prezident, ale toto, čo nastúpilo vlastne toto stvorenie a toto vojenské stvorenie, táto mašina na čelo Českej republiky je naozaj veľkou hanbou, takže mohli by sme povedať, že dezole číslo 1 je práve prezident Pavel. V Českej republiky práve preto, že je veľmi neschopný, nevie sa vyjadrovať, nestojí za svojim národom, nebere si vôbec príklad od Babiša. Babiš, ktorý skutočne viedol Českú republiku veľkým ekonomickým rozvojom, ďalej si nevedí vôbec vážiť ani Zemana, ktorého mali, pretože nech bol Zeman, aký bol, jednoducho bol prezidentom a bol 100 000 krát lepším prezidentom, ako bol samotný Pavel. No, číslo 2, dezole, jednoznačne nemôže chýbať Fialka. Fialka s tou jeho prehadzovačkou a podľa mňa nastrelenými vlasami, on má podľa mňa nastrelené vlasy, pretože to nie je normálne, aby on takto sa ukazoval v podstate na... Keď sa vrátim ešte k tomu Pavlovi, novoročný príhovor, ktorý som videl, viete, strašne zaražajúce bolo to, že všetci prezidenti, či to bol Klaus, či to bol Havel, či to bol Zeman, vždy dôstojným spôsobom mali za sebou štátnu vlajku Českej republiky a dôstojným spôsobom v rámci trikolóry štátnej vlajky reprezentovali svoju krajinu. A teda Češi mohli si hrdo povedať, že áno, je to prezident, ktorý reprezentuje alebo skôr nereprezentuje našu republiku, ale bol identický s tým, čo mal za sebou a nejakým spôsobom tá identita toho prezidenta bola vždy viditeľná. V tejto chvíli to bolo tak, že na Nový rok prezident Pavel si vystúpil niekde na ulicu na námestie pri prvom kanáli, ktorý videl. Tam mu povedali, že tu sa postavíš, tu mu dali čítačku a začal čítať. Ono tak ako naša Vojana, aj Pavel všetko číta, pretože absolútne nemá nič súvisle, čo by mohol povedať a čo by malo hlavu a petu. Dokonca mu to niekto napíše a potom samozrejme cez počítač to číta a koniec koncov to uvidíte vždy tak, že takto očička chodia doprava doľava. Vidíte to, že jak mu zreničky idú doprava doľava, ono keď sa na to naozaj zameriate veľmi detailne a budete to sledovať, možno si to približíte, tak uvidíte, že tie oči musia jasne byť na vás rovno, nemôže byť uhýbavý pohľad a keď vidíte, že niekomu buď ide hlava takto, alebo ak drží hlavu iba oči, mu idú proste takto, takto, takto číta, takto doľava, doprava, alebo ide zhora dole. Takže to vidíte, to sledujte a to hovorí o čom, že sú to naozaj dezole vypriahnutí, pretože nevedia nič povedať bez papiera. Milí priatelia, som veľmi rád, že aj českí podporovatelia ma sledujú. Ak som na niekoho zabudol z Českej republiky, kto je skutočný dezolé, tak mi prosím vás napíšte, ohodnotíme ho dodatočne. Zatiaľ sa majte pekne, všetko dobré.